Dnes vám ukážeme, ako začať s keto stravou správne, najmä ak ste začiatočník. Čo je našim cieľom? Snažíme sa prepnúť, na čom váš organizmus beží ako palivo. Chceme prejsť zo spaľovania cukru na spaľovanie tukov, a to pomocou hormónu nazývaného inzulín. Inzulín je kľúčový pri rozhodovaní, či budete spaľovať tuky alebo cukor, a preto je dôležité udržiavať ho na nízkej úrovni. Ako to dosiahnete? Jednoducho znížte príjem sacharidov. Vždy, keď telo príjme akúkoľvek stávu, v ktorej je cukor, áno, aj ochutený nápoj, telo vyplaví dávku inzulínu, ktorá reguluje hladinu cukru v krvi, čo je nevyhnutné a dobré. Problém nastáva, ak sa to deje príliš často a je treba skrotiť veľké dávky cukru. Čiže v časoch, keď je riadna dávka cukru ešte aj v pikantnom kečupe, máme zarobené na problém stále. Časom vzniká niečo, čo sa nazýva inzulínová rezistencia. O nej si povieme v inom videu. Máme pre vás pár tipov. Poprvé, jedzte potraviny s nízkym obsahom sacharidov, vynechajte cukry a hľadajte alternatívy s nízkym obsahom cukru. Ako sa rozhodovať pri nákupe? Čítajte si etikety a sledujte obsah cukru, ktorý by mal byť čo najbližšie nule. Ovocie je v poriadku, hlavne maliny, jahody a čučoriedky v malých množstvách. Vyhnite sa obilninám, škrobu a škrobovým zemiakom. Máme pre vás aj náhrady, ako napríklad mandlová múka alebo karfiol na prípravu rôznych jedál. Dôležité sú aj zeleninové porcie. Zamerajte sa na viac ako 7 šálok denne. Ideálne konzumujte zeleninu pred hlavným jedlom, aby ste dosiahli potrebný prísun žív. Čo sa týka bielkovín, dbajte na stredné množstvá. Môžete jesť mäso, ryby, vajcia, syry a orechy. Ak si kupujete orechy alebo syry, čítajte zloženie, aby ste sa vyhli pridanému cukru. A teraz k tukom. Sledujte, aby váš jedálniček obsahoval dostatok zdravých tukov. Používajte avokádo, maslo alebo olivový olej. Vyhnite sa rafinovaným olejom a čítajte si zloženie výrobkov. Pri jedlách dbajte na frekvenciu, skúste obmedziť jedlá na 2 až 3 krát denne, vyvarujte sa občerstveniu medzi jedlami, aby ste udržali hladinu inzulínu stabilnú. Ak ste na začiatku dňa ešte stále trochu hladní, skúste vynechať raňajky a namiesto toho vypite kávu s maslom. To je naše krátke zhrnutie, ako začať s keto stravou správne. Ak máte otázky alebo potrebujete pomoc, neváhajte nás kontaktovať v komentároch. Ďakujem vám za sledovanie a nezabudnite sa prihlásiť na odber pre viac obsahu o keto stráve a zdravom životnom štýle. Čau a uvidíme sa v ďalšom videu.